Takže, hola, amigo, to vás sú ďalšie videa, sú opäť Starbound a dnes budeme pokračovať v nejakých ďalších veciach, čo sme minule skončili. A konkrétne teda skončili tam, že sme dostali takýto nový nástroj. Inak zahlasujte hore v karte, ako sa vám páčilo vydávanie tejto série takto často, vlastne behom týždňa vyšli 4 diele z tejto série. Tak zahlasujte, či vám to takto vyhovuje, či to bolo dobré, alebo či vás to otravovalo, že je veľmi veľa toho Starboundu. A skrátka zahlasujte hore v tej karte. OK, sorry za strich, musela som dať mačku na chodbu, lebo to robila bordel. Čiže dostali sme takýto nový prístroj, ktorý síce s tlačítko N equipnem. A mám úlohu skenovať nejaké objekty. Tu máme nejaký shop. A táto typka vyzerá ako Leela s futurami. Tie objekty, ktoré sú zelené, mám takto jaksi oskenovať. Mám takto na nich dávať myš a proste nejako ich skenovať. Zistím o nich nejaké informácie pravdepodobne, alebo také niečo, ešte nejaký divný týpek. Ďalšia vec tu je na oskenovanie. Všetky zelené veci proste mám skenovať, áno. Až dokým sa mi nezaplní hentá vecička hore. Toto ešte nejaký jeden objekt. Tak teraz neviem, či sme čo vynechala alebo čo. Možno ešte pod sebou niečo môže byť. Ale asi áno, skúsime ísť tam, len kde bola... Aha, tuto je. No, hen tam dole mi keca tie typky a niečo o tých veciach, samozrejme, ale to nejako nezaujíma. A že by tuto dolu? Pôjdeme sa, uvidíme, jo. Tak, to je všetko, mám tu quest. Ježiš, to je nejaký tučňák, ježiš, to je zlaté. Takže business around here hasn't been so great since all my... Aha, tento týpek chce, aby som išla do nejakého sveta a zabila Dreadwinga. Znie to ako Deadwing z WoWka, ale je to nejaký Dreadwing. Ale predpokladám, že ten boss bude dosť ťažký, takže ešte na ňo radšej nejdem. A tu je nejaký ďalší tučňák, ktorý sa volá Akagi. Keby dáme preč to Aka, dáme tam O, tak to je ako Ogi. I am Dr. Akagi and I deal in robots. Nice. Tento typek proste chce, aby som otestovala nejakého jeho robota. Ježiš, to som nechtela. Tak ideme na to. To je opäť niečo ako to bolo to Dashtech. Proste nejaká tá technológia nová. Fúha, dobre, takže máme nejakého robota divného. Nejaké krabice, aha, dobre. Ideme ďalej skrátka sem do... Ježiš, prava. Počkaj. Jesus. O, tu máme nejaký terč. Dobre, jeden terč dolu, druhý terč dolu. Čiže máme momentálne triafate terče, to chápem. A proste je to opäť takýto test, proste nejaký... pravdepodobne tohto robota potom dostaneme, keďže to testujeme. Tak ako sme dostali aj Dashtech a... teda Dashtech. Sorry, a ešte ten jump taký. A potom potrebujeme ešte Goldberry 10, aby som dostala nejakú ďalšiu vec, ešte o tej typkine predtým. A... tak, skrátka. Čiže mám čo robiť, skrátka. Inak by som chcela ešte si trošku vylepšiť barák v tom pozemskom svete, no, proste na planete Zem, nazvime to tak. A ježiš, fuj, tu je nejaká divná vec. A farmu by som si chcela spraviť, lebo proste na jedlo. OK, Ečkom zosadnem, ideme ďalej a to je koniec tohto testu, pravdepodobne jo. Tak, odovzdáme quest. Naučila som sa craftiť nejaké nové veci. You made it back! Takže ako odmenu mi proste dáva nejaké mechanické spare komponenty. Aby som si mohla urobiť mojeho osobného proste nejakého takého robotka. Dobre, chápem. Až čo je toto? Čiže potrebuje po mne proste nejakých 5 divných vecí a on robí že nejakú zbraňovú, či čo to. Tak on toto proste potrebuje. A ešte potrebuje nejakých 10 power couplings. Preboha, tak zložitá angličtina na mňa. Čo máme toto? Aha! Tu máme nejakého toho robota, či čo to je. A čo je tu? Aha! Tu je nejaký náš robot. A môžeme sa na ňom zmeniť farbu. Dám si to takto, lebo to je pekné, to sa mi páči. Okej, necháme to tak a ideme preč. Preboha, prečo tá týpka je tak strašne ďaleko? Excellent work! Okej, nebudem to čítať, lebo moja angličtina je otrasná, alebo tá moje čítanie po anglicky. A momentálne po nás chce, že keď už sme zoznámení s týmto skenovaním,
môžeme začať hľadať tieto artefakty zlato. Ježiš Kriste. Áno, najprv florani, či čo to je. Proste tieto florani momentálne žijú v lese, alebo ich môžeme nájsť okolo nejakých hviezd. Veľa šťastia, zlato, a ďakujem. Ja mám taký pocit, že to dír neznamená presne zlato, ale proste niečo také podobné, ale ja to budem hovoriť zlato a proste budem ja to vždycky nadávať. Tak, momentálne som naspäť v lodi. Tu máme nejaké questy. Tu máme momentálne palivo do našej lodi. Asi momentálne máme už opravenú túto loď, takže môžeme už používať na cestovanie medzi rôznymi planetami. A tu máme proste nejaké planetky čudné. To sú nejaké diere čierne, pri ktorých nájdem nejaké tie komponenty na tú jednu, na toho robotka, či čo to, na tú zbraň. A ako priblížim niečo, som zabudla, aha, takto, dvojklikom. Čiže tu sme my, tu máme, že aké tam je počasie a aké tam sú orečka. Máme tu aj gold, ale ten gold som ešte zatiaľ nenašla nikdy, nechápem, ako je to možné, ten by sa mi ešte hodil na tú jednu vec, čo ešte nemám. Tu pri nás je nejaký desert a nachádza sa tam tungsten, čo je dobré orečko, myslím. A tí divní ľudia, že vraj žijú v lesoch a táto planeta vedľa nás vyzerá, že taká dosť lesnatá. Aha, a vlastne pravým tlačítkom k nej poletím. Jasne, nejak to začínam asi chápať trochu. Ale zatiaľ tam ešte nejdem a idem momentálne ešte naspäť na túto planetu, pretože potrebujem si urobiť tú farmu, čo som chcela. No, tu by som si rada spravila takú nejakú menšiu základňu, ale momentálne pozerám, že to vlastne vyzerá trochu inak, než som si pamätala. Dám si sem campfire a u toho campfireu si vytvorím nejaké jedlo, pretože tu asi za chvíľku zomrem. A chcem si skrátka urobiť nejaký taký menší baráček tuto, jak to tu nejako vyzerá. Inak stávam takto po štyroch a keď podržím shift, tak takto po jednom. A ľavým tlačítkom robí normálnu takúto stenu. A momentálne si sem postavím všetky tieto veci, nech to nám proste pokope, pohromade. Vytvorím si tento workbench a potom si ešte vytvorím aj túto foraging table. Pretože to je, myslím, že na obrábanie zemi a takýchto vecí. A chcem robiť nejakú farmu menšiu, takže to sa mi momentálne hodí. Takže dáme si opäť inventár, toto si dám sem a toto si dám sem, tak. A hneď si potrebujem vytvoriť, tu vidím, že tie ďalšie timbre mám dosť, string. String sa robí tuto, na to našťastie mám. Ďalej potrebujem tieto woven fabriky, a vytvorím si ich 20. A to mám tiež do surovín, takže to je tiež v pohode. A cotton wool, na to bohužiaľ nemám nič, čo je zlé. A teraz tak premýšľam, či som vôbec ja obešla už celú túto zem, ale dá sa mi, že nie, takže to by potom asi tiež nebolo od veci urobiť. Vytvorím si tu prosím pekne motiku a prosím pekne tento kýblik s vodou. Tu potrebujem wooden door. Dám sem krásne dvere. A vlastne tu vidím, že na ďalšie brnenie, ktoré je lepšie než to, čo mám, potrebujem ten tungsten bar, ten je vlastne na druhej zemi. Takže tam potom budem musieť ísť ťažiť. Dám si momentálne do ruky túto vec a túto ďalšiu vec. A tu mám nejaké seedy, dúfam. Mám tu nejaké seedy, dúfam. Mám 6 karot seed. Dobre, ešte, že už som sa zlakla. A tu si môžem takto krásne pooriať zem. Môžeme teda tých 6 políčok, ako tam bolo napísané. Takto sa momentálne sedím krásne, prosím pekne, mrkvu. A ešte ju takto krásne polejem. Áno, polievaj sa, tak, je to krásne poliaté. Máme tu ešte niečo také na zasadenie. Fuj, to je pokazané jedlo. Fuj, to ja vlastne keď to jedlo nezjem, čo im najskôr, tak ono sa asi takto skazí, no super. O
OK, práve som obletela zem kolom dokola, alebo ani neobletela, ale prešla a nenašla som už také nič užitočné, prečo tam je ten typex pie normálny. Ale tu som našla nejakú, že Avian Flag, a to je, že cez Ečko si nejak bookmarkujem teleportačnú lokáciu. Tak ja to chcem vyrobiť. Aha, áno! To je úplne to, čo som práve potrebovala. To je to, že ak to teraz niekam položím, tak to prekonfiguruje navigáciu z mojej lode, že ma to bude teleportovať hneď rovno sem. Au! Vieš preč? Tákos jeden. Je sa momentálne tá... Aha, tuto je a dáme to... sem to dáme. Enter Burg... Aha, tak... Oggy House. Dobre, momentálne to otestujeme. Ideme domov. A tu máme Oggy House. Áno, super! Takže to funguje. Nice! Čiže to by bolo. A keď som tam niečaké nenašla už interesting, tak môžem ísť teraz sem. A poďme očakovať... Oho, tam nejaké vlastne ďalšie planéty. Ako to priblížim? Počkaj, to som nechcela. Tu sme my a ja chcem momentálne sem na túto planétu, pretože neviem, čo to je zač, aj to najbližšie je ku mne. Takže ideme tam, máme tam aj krásny gold. Ale nemáme tam ten tungsten, čo potrebujem. A tuto naopak ten tungsten je. Nevadí, pozrieme sa tam, uvidíme, čo tam krásne bude, ideme skatka na to. A inak ešte jedna vec, tu máme momentálne takéto, že deploy mech, a to je vlastne ten robot, čo sme predtým získali za ten quest, tak momentálne otestujem, že ako vlastne funguje a všetko. Oh, sme tu krásne uväznení, dobre, už sme sa odväznili. Vyzerá to zatiaľ ako normálna planéta zemská. A tento robot pravým tlačítkom takto ničí veci a ľavým strieľa. Ako zatiaľ to vyzerá ako normálna naša planéta. Ja si idem bez toho robota, lebo ten robot je dosť pomalý. To je proste také rovnaké ako naša pôvodná planéta. Guličky biele potrebujem, také kvetiny divné, čudné. Áno, to je ono, čo potrebujem, tá divná kvetina. Jesus Christ. Ukáž, rozbijeme to, lebo ja chcem aj seed zrovna to z toho. Máme nejakú krabicu a máme tam nejaké čudné veci, ale krabicu si zoberiem, pretože krabica sa môže niekedy hodiť. Čakala som, že by to mohla byť ešte nejaká civilizácia, nejaký taký dom, ako bol predtým u mňa, kde som vlastne ubytovala, vyhnala toho typka predtým, ale... Jo, už tu je nejaká civilizácia. Našťastie mám takúto raketu, z ktorou ich môžem odpáliť, lebo dá veľký damage, ale nabíja sa dlho. Ó, čo to je? Wow, nejaká nová zbraň, to sa mi páči. A je tu niečo, tuším, je tu niečo. Nice. Takže to máš krásne, ja ťa chcem momentálne trošku, že vysťahovať, týpkyňo. To mi úplne dáva nostalgiu momentálne. Úplne ich tu okrádam, ty koko, všetko im tu kradnem. Ale však, čo? Ale ako, dá sa mi, že som celkom slabá na to, že som porazila bossa v minulom diele. No tam niekto písal, že teraz to bude len ťažšie, keďže som toho bossa porazila. Ale proste, chápete, človek, čo porazil bossa, tak by ste od neho očakali, že bude silnejší. Ale tu už je nejaká nová zem, či čo to je, toto už na našej planéte nie je. A je to čudné, neviem čo to... Ježiš, tu nejaký žabák. Takže preto len to je aspoň trošičku iné. Jo, tu je nejaká močarina. Ježiš, au, ja, že to je nejaký mieromilovný oné človíček. Ale nie, ono ma to tady kúslo. Ale aj tak som neobjavila to, čo som chcela. Ale vyhrá to, že táto planéta, na ktorej sme boli, plus ani táto, nie je to, čo hľadáme. Takže skúsime inú planétu. Čo je toto? Skúsime ísť tam. Možno, že to... To bude ono. Možno nie, možno áno, uvidíme. Takže máme tu forest a je tam aj tungsten, jo. Čiže to je to, čo potrebujeme. A tu je nejaký kryštál Erchius Fuel. Dobre, čiže toto je tá planeta, na ktorú potrebujem ísť, na ktorú som mala ísť od začiatku. Takže momentálne ešte tak rýchlo idem skúsiť navštíviť, čo tam také krásne je. A potom v budúcom diele si ju budeme viacej preskúmavať,
pôjdeme ťažiť a také. OK. Oh my god, čo to je za pozadie? Ako to tu vyzerá? A je tu hneď veľa vecí, čo chcem zbierať, takže vyskočím si. Toto je tak super naťaženie, ľudia, počúvajte. Tu je vlastne napísané, ja mám v queste niečo také, že mám skenovať nejaké objekty, či čo to, nejakých floranov. Takže to sú asi nejakí obyvateľa tejto planéty, alebo neviem, čo to je zač. A práve som nejakú kvetinu im zrúbala, preboha. Toto, čo je? Aha, to je čestka? A ja, že čo to je? A mám plný inventár zrejme. A tu máme nejaký klej. A ten sa mi bude určite tiež v budúcnosti hodiť, takže ja ho vyťažím. Nech mám čo robiť. A tam čestka ďalšia, tak potom super. A máme tu nejaký banán? Banana mask a tungsten samozrejme, ale banana mask nejaký, ježiši. Wow. Dobre, v každom prípade budem pokračovať v budúcom diele preskúmavanie tejto planéty a niečím ešte ďalší. Máme ešte toho fakt dosť robiť a každý krát máme to viacej. Čiže tu by som to už ukončila, ak sa vám diel páčil, dajte like, prípadne napíšte nejaký komentár alebo dajte odber a uvidíme sa v nejakom ďalšom videu, čiže adios.